No takže vítajte pri dnešnom videu. Dneska to bude fotery a urobíme si peknú vázu. Keďže už mám nejaké pekné veci nakúpené, budeme použiť tie a určite si kúpime aj nejaké iné. Tak. Ja mám málo peniazy. Nič, kúpime si. Môžeme si vytvárať zrazu. Použijeme jedno iné. To nemôže byť. Tak. Ďalej nebude veľká. Takáto postačí. Môžeme ju dať 5. Keďže používam veľmi veľa červeného a takéto farby to asi sa nedá. Zelenú nejakou farbou inou. Povedzme žltou. No, kým sa to nafarbí, bude to troška trvať. A už ju skoro máme celú. Tak. Teraz musíme dať nejaký vzor. Napríklad, čo sme si kúpili. Môže byť sem. A keďže tu máme iné vzory, tak dáme aj iné. Napríklad tohto draka a taktiež žirafy a plameniaky. No celkom pekná váza môže byť. Tak, to je snad všetko. Tak, teraz sa pozrieme, koľko by za túto vázu dali asi peňazí. Keďže máme len čas, potrebujeme zarobiť. Celkom dosť. Úžasné, 235 €. Dobrá suma. A aby to nebolo také krátke, urobíme si ešte jednu. Troška menšiu a troška rýchlejšiu vázu. Tento vzor je pekný, môžeme si ho kúpiť, bude. No, taká to môže byť. Dáme si zase iný materiál. Tento. Tak. Toto môže byť. Teraz to dáme upiesť. Podklad bude červený. A ostatné vzory budú čierne. Aspoň by som chcela, aby boli čierne. Keď nájdem niečo krajšie, tak nebudú čierne. Tak.
rýchlo namaľovať. Tak môže byť. Není pekná červená. A rúžová je pekná. Tak. Dávam na ňu vzor. Určite dáme ten, čo sme teraz kúpili. Wow, ten je fakt pekný. Ale dáme ho troška nižšie. Sem. Hľadáme tento vzor. Budeme to rozdielovať týmto. Teraz by mohol byť tento. A posledný bude tento. No, celkom pekná váza. Mohli by sme na ňu dať ornamenty. No, to je celkom pekné. Naša váza. Tak. Tak. Celkom dobrý, asi má 133 eur. A dúfam, že sa uvidíme aj pri ďalšom videu. Nezabudnite dať like alebo odber. A dovidenia.